Najsevernejšiu časť 1200 km dlhého oblúka Karpát tvoria Tatry. Najimpozantnejšiu časť z nich predstavujú Vysoké Tatry. Sú zároveň aj najvyšším pohorím tohto mohutného horského masívu. V hornej časti doliny, vo výške 2015 metrov, stojí Tériho chata. Naľavo od nej vidíme dolinku pod Sedielkom. Napravo kotlinu 5 spišských plies. Východiskovým bodom do Malej Studenej doliny je Starý Smokovec v nadmorskej výške 1010 metrov. Odkiaľ sa dostaneme na hrebienok po zjazdovke alebo sánkarskej dráhe, prípadne sa tam môžeme vyviesť pozemnou lanovkou. Cestou prechádzame okolo obrovského vodopádu. Trasa číslo 2. Ťažká, exponovaná, s maximálnym sklonom do 50 stupňov. V dolnej časti ľadovo-skalný prach s dĺžkou 20 metrov. Výstup na zadný oštep. Trasa číslo 2. Z doliny odbočíme vľavo hore strmým svahom pod stenu. Pred vstupom do steny si odopneme lyže. Nasadíme stúpacie železá, mačky, do rúk zoberieme čakany a prekonávame ľadovo-skalný prach s obťažnosťou 2 až 3. Traverzom z vrcholu otestujeme lavinóznosť svahu. Po prejdení dolnej časti Malej Studenej doliny vystupujeme veľkým a malým hangom do kotliny 5 spišských plies. Na jej okraji vo výške 2015 metrov stojí Tériho chata. Z hrebenia malého ľadového štítu aj na druhú stranu, smerom do kotliny 5 spišských plies, sa nám ponúkajú nenáročné a krátke trasy. Trasa číslo 35. Ľahká, so sklonom do 40 stupňov. Vedie z vrcholu cez celé plató v smere do Baranieho sedla. V úrovni sedla možnosť traverzu doň, alebo pokračujeme priamo žliabkom do doliny so sklonom do 45 stupňov. Pekná, z Tériho chaty obľúbená trasa. Pri zjazde po plató sa držíme vľavo. Pozor, traverz ľavom do Baranieho sedla mierne exponovaný. Aby sme vedeli sondu kvalitne urobiť a následne ju aj odborne vyhodnotiť, je vhodné zúčastniť sa lavínového kurzu. Spravidla ho vedú skúsení inštruktori a naučia vás pracovať s lavínovým vyhľadávačom, ako aj základným pravidlám pohybu v lavinóznom teréne. Dozviete sa, ako riešiť situácie spojené s možným výskytom lavín a ako pomôcť druhým pri lavínovom nešťastí.